Túto vec na garáži som absolútne nečakal. Za posledný rok, ktorý školíme a dovážame autá pre predajcov, sa nám podarilo otvoriť našu prvú drive garáž, ktorú si pomaly zariaďujeme, no potrebovali sme tu hlavne jednu dôležitú vec. Po obvolávaní a neustálom komunikovaní sa nám ozvali bratia Štafovci, ktorí nám doviezli vybavenie garáže. Za pár dní sme tu mali nainštalované veci a ideme skúšať ich kvalitu, pretože jedna vec sú spoločné hodnoty, no druhá je reálna kvalita produktu, s ktorou sme naprvu spokojní, no dôležité je hlavne to, ako veci vydržia dlhodobo, na čo ti tu budem dávať feedback, no čo je najdôležitejšie, toto nám odomklo jednu vec, za ktorú som extrémne rád. Počas toho, ako sme autá dovážali bez garáže a chceme predajcom ukazovať transparentne stav vozidla, tak sme ich overovali kadetade po hodinových garážach. No teraz už môžeme na svojom vlastnom, každé auto zdvihneme, overíme, pošleme predajcovi stav a zaradujeme ho aj do nášho zoznamu pre koncových zákazníkov, pretože vieme, že každé auto je poriadne overené a dbáme tým na službu pre našich členov, ale aj pre našich koncových zákazníkov. Verím, že Drive bude čoskoro poznať každý človek na Slovensku a Česku ako komunitu kvalitných predajcov a poskytovateľov služieb. A ak sa chceš pripojiť na túto cestu, hoď follow, pretože ak sa ti tento projekt páči a máš rád autá a chceš sa niečo naučiť, tento projekt je hlavne o tebe. Vidíme sa.